Že je tak globálne oteplovanie silné a že je došľaká zima. V týchto horkách mi trochu napadlo sa skladiť niektorými staršími myšlienkami pána Mazureka. Priatelia, klimatické zmeny sa určite dejú, ale vôbec nie tak, ako nám oni hovoria. Vôbec tie ich predikcie nevychádzajú. Vôbec tie veci, čo nám hovoria, nie sú pravda. To boli jeho úvahy niekedy z druhej polovici apríla 2024, kedy bolo pomerne chladno. Dokonca vtedy na pol dňa napadol sneh, takže pán Mazurek sa potešil, že má pekný biely deň a z toho usúdil, že to s tou klimatickou zmenou nie je tak dramatické, ako nám hovoria odborníci, alebo zlý Brusel. Ja som tu teraz v takom stave, že si môžem nabrať sneh, urobiť si snehovú guľu a ísť sa s niekým guľovať. Čiže to, čo nám hovoria, je jedna veľká kopa nezmyslov. Ako to je naozaj, vieme. Máme za sebou historické sucho, historické teploty a v niektorých štátoch aj historické požiare. A čo sa týka pána Mazureka, ktorý si mimochodom o iných točí videá, akí sú to dementi. Mentálne retardovaní redaktori. Pre mňa je Matovič totálny dementný retard. Ich tuposť dosiahla vrchol. Z Dechovskému nič odkazovať nejdem, to je ako keby ste sa hádali s pacientom. Obávam sa, že tak ako sa vyzná v klimatických zmenách, tak takisto sa vyzná aj vo všetkých iných témach, o ktorých si točí svoje uzjapané videá. Ale keď ste totálne tupí a nechápete, o čom hovoríte, prečo sa k tomu došľaka vyjadrujete?